faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vamos nessa. Gata, me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata, me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular. Que hoje vai rolar o tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você tchê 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 tchê. Se você me olhar, vou querer te pegar e depois namorar. Curtição que hoje vai rolar. Gata, me liga, mas tá sem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata, me liga, mas tá sem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular. Que hoje vai rolar o tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você. Chora, gaiteiro! Liga, mas tá sem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata, me liga, mas tá sem balada. Tem Gustavo Lima até de madrugada. Chlebek świeżo upieczony, żeby nie było. Jak ci przyniósł śmietanki godni, ci głową, ci mierwie, moje małe serduszko. Dziękujemy Szkole Podstawowej z Kościeliska. Tu aniołek się zaopiekuje tą torbą cukierków dla nas wszystkich. Zapraszamy na słodki poczęstunek. Serdecznie dziękujemy. Duże jeszcze raz oklaski. Hoje vai rolar o tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você tchê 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 tchê. Kolędy lub pastorałki pochodzą te słowa. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak życzę. Z kościoła. Tak, z kościoła. Z jakiej kolendy? Przybierzeli do Betlejem, to może sobie
okazji tego tańcowania północ już blisko. Dzisiaj Maciuś przypilnuje ciody, to od dziennych chłopczyna niczego się nie boi. Dziadzio księżyc śpi we dnie, dziadzio księżyc w nocy chodzi wciąż po niebie. On wie wszystko, co się dzieje, czy to w nocy, czy gdy dnieje, ale gdzie jest nasz statusek? To wy tutaj. Witamy, czekamy na ciebie, dziadu kochany. Ciszej, ciszej, mówcie
cieszymy, że będziecie z nami i że będziecie brać udział w naszym konkursie. Także serdecznie witamy. Duże aplauzy. Proszę, żeby wszyscy zajęli miejsca siedzące. Siądźcie sobie tam na ławce. Jest tam wolne miejsce, proszę na ławce. Wczoraj wspominałam, może nie wszyscy słyszeli. Króciutko wczoraj mówiłam o historii jasełek, przedstawień jasełkowych. Bardzo dawno temu, 800 lat temu, ojcowie franciszkani wymyślili przedstawienia jasełkowe, a potem rozeszli się po całym świecie z tymi jasełkami, przedstawieniami i ta tradycja przeszła do Polski, przyszła też na drugą stronę Tatr, na Słowację między innymi. I dzisiaj po raz pierwszy w naszym konkursie jasełek wystąpi grupa ze Słowacji. Także dla nich to jest ogromne przeżycie, myślę, że dla nas również, bo będziecie mogli zobaczyć tą tradycję jasełek w wykonaniu Słowaków po słowacku. Zobaczycie, czy jesteście w stanie coś zrozumieć z tego pięknego przedstawienia. Przed Wami wystąpią uczniowie zakladnej szkoły i matierskiej szkoły, jak to powiedzieć po słowacku? Základná škola s materskou školou Svätého Kríža. Bardzo dobrze. Ja musiałabym się długo uczyć. Chodzi tu o to, że to jest szkoła podstawowa. Razem z przedszkolem tworzą zespół Świętego Krzyża w Kierzmarku, po drugiej stronie Tatr. Szkoła ta podstawowa to 8 klas, tak jak dawniej u nas w Polsce było od 1. do 8 klasy. Przyjechali do nas, przywitajcie ich bardzo gorąco, żeby nie czuli tremy. I zapraszamy. Deti moje milé, kde ste? Poďte že ku mne. Áno, otecko, tu sme. Čo si prosíš? Sadnite si tuto, ku mne. Jar, leto, jeseň. A kde je moja posledná dcéra zima? Á, celkom by som bol zabudol. Sami už vidíte, že som starý a moja vláda sa každým dňom blíži ku koncu. A preto by som chcel od vás počuť, čo ste zažili na svojich cestách. Som veru zvedavý, ako budú na mňa ľudia spomínať. Jar, dcéra moja najstaršia, začni ty. Povedz nám, čo si zažila, keď si sa prechádzala po lúkach v lesových záhradách a prebúzala všetko k životu. Čo si videla? Čo si počula? Áno, otec, rada ti to poviem. A aj vám. Tohto roku, ako každý iný, sme so slnkom prebúdzali všetkých zimných spachtošov k životu. Všetky trávy, motýle a zvieratká. To je vždy veľká lopota. To ste ich mali vidieť, keď sa preberali. No radosť pozerať. Tie farby a vône, zvuky a spev od výmyslu sveta. Ale poviem vám, jedna zaujímavá a skutočne nezvyčajná vec sa odohrala v jednom dome. Doteraz nechápem, čo vlastne mala znamenať. A chcem vás, otec, poprosiť o vysvetlenie. Aká vec? Čo sa ti prihodilo? Tak rozprávaj, sme samé ucho. V jednom malom mestečku, Nazaret sa volá, bývajú ľudia, ktorých som si veľmi obľúbila.
Žijú skromne, sú srdeční a stále veselí. Ba predstavte si, že aj keď pracujú, tak si spievajú. Vždy som sa pri nich dobre cítila. Títo ľudia majú dcéru menom Mária a ona od malička rada pomáhala a slúžila tým, ktorí potrebovali pomoc. Niekto najskôr pracuje, potom spieva a napokon sa modlí. Ale pre ňu je každá práca spevom aj modlitbou zároveň. Mária bola zasnúbená s tesárom Jozefom, mužom veľmi spravodlivým a milujúcim. Jedného dňa išli jej rodičia na pole. Mária zostala doma a myslím, že práve prišívala záplaty. V pamäti sa jej vynorili spomienky na detstvo. Ona, vtedy ešte ako malé dievčatko, držala sa maminej ruky a pozorne ju počúvala. Mária, dcéra moja, svet, v ktorom žiješ, je ponorený v trápeniach, ako kameň vo vode. Kamkoľvek pôjdeš, uvidíš, ako ľudia trpia. Nikto tomu neunikne. Utrpenie druhých ťa bude bolieť viac ako tvoje vlastné. Viem, že by si im chcela pomôcť. Snaž sa vidieť však aj to, čo sa nezjavuje našim ľudským očiam. Ak Boh dovolí, aby všetci trpeli, nie je to preto, že chce toto utrpenie. Svet opustil Boha Otca ako neposlušné dieťa, ale Boh sa ho nezriekol. Chce svet zachrániť. Túži, aby človek pochopil svoje chyby, aby si pripomenul lásku Otca, sľúbil, že pošle niekoho, kto nás to naučí. Pamätaj na to, Mária, že každá izraelská žena môže byť matkou toho sľúbeného, či dnes, zajtra, alebo za 100 rokov. Nemôžeme urobiť niečo, aby ten sľúbený prišiel skôr? Človek predsa nemôže urýchliť Boží čas. On najlepšie vie, kedy je tá správna chvíľa. A nemôžeme mu niečo darovať, obetovať, aby sme ho uprosili? A čo by si mu chcela dať, dievčatko moje? Čo by si mu chcela obetovať? No a tieto slová ako by počula dospelá Mária aj teraz. Preto pokorne zašepkala. Pane, celá sa ti zasvedcujem. Odovzdávam ti to, čo môže takto chudobné dievča ako ja obetovať svojmu stvoriteľovi. V tej chvíli okolie naplnilo nezvyčajné svetlo a zo svetla sa vynorila postava. Mária zostala celá prekvapená. Zvláštny hosť prehovoril. Buď pozdravená, Mária. Milosti si plná a Pán je s tebou. Ona sa zarazila nad tou rečou, lebo tomu všetkému nechápala a rozmýšľala, čo je to za pozdrav. Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Hľa počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Pán mu dá trón jeho otca a bude naveky kráľovať nad rodom Jakubovým. Ale ako sa to stane? Veď ja muža nepoznám. Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni. Preto aj dieťa bude sa volať Svätým. Bude to Boží syn. Boh ti chce dať znamenie. Tvoja teta Alžbeta porodí syna, aj keď je už stará a hovorili o nej, že je neplodná, lebo Bohu nič nie je nemožné. A Boh sa ťa pýta, či súhlasíš. Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Dcéra moja, naozaj to bola výnimočná vec. Teraz už viem, že ten nezvyčajný Márin host bol posol z neba. Bol to anjel nášho nebeského Otca, že si nám o tom porozplával.
porozprávala. Nuž teraz počúvaj, čo nám rozpovie tvoj brat Leto. Áno, otec, už sa nemôžem dočkať, lebo aj ja som so záľubou hľadel na túto rodinu. Všetko sa vtedy zelenilo. Ovce sa popásali na šťavnatej tráve, obilie sa vlnilo na poliach, včely usilovne zbierali peľ. Iba v Jozefovej dielni bolo akosi smutno. Je tesár, šikovný majster, ktorého ľudia majú radi pre skromnosť, pracovitosť a rozvahu. Nevidel som nikoho, že by od neho odchádzal namrzený. Naopak, každý si pochvaľoval dobre vykonanú prácu. Ale v tom čase bol Jozef veľmi smutný, čo si ho trápilo. Neskôr som sa dozvedel, že sa má ženiť s pannou menom Mária. No čím viac sa blížil ten deň, tým bol Jozef zamyslenejší. Až prišiel jeden večer, keď som počul tieto jeho slova. Buď blahoslavený, Pán môj a Boh môj, Ty ma poznáš, Ty o mne vieš všetko. Ty vieš, ako túžim plniť iba Tvoju vôľu, poctivo pracovať, pomáhať ľuďom. A Ty vieš aj to, ako mám rád Máriu, moju snúbenicu, ako rád ju počúvam, keď rozpráva alebo spieva. A keď sa usmieva, ako by druhé slnko vyšlo. Len to jedno nemôžem pochopiť. Má sa Mária, matka budúceho dieťaťa, stať mojou manželkou? Daj mi prosím ťa vedieť. Ak áno, zoberiem si ju, a ak nie, v tichosti ju prepustím. Pane, buď so mnou, spolieham sa na Teba. Nech je požehnané Tvoje meno. A potom Jozef zaspal. A tu sa to práve stalo. Vo sne sa mu Pán prihovoril cez anjela. Jozef, syn Dávidov, neboj sa, Mário, prijať za svoju manželku, lebo to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a ty mu dáš meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z hriechov. Nech sa stane vôľa nášho nebeského Otca. A mali ste to vidieť, ako Jozef ďalší deň ožil. Zdalo sa mi, že aj ten hoblík si pospevuje. A čo sa dialo ďalej? To už neviem, lebo nadišiel čas mojej sestry Jeseň. Keď sa Mária vrátila od svojej tety Alžbety z hôr, Jozefovi už nič nebránilo, aby si ju zobral za manželku. Svadba bola skromná. Trvala celý deň a celú noc, ako býva u Židov zvykom. Pár týždňov po nej prišiel do Nazareta kráľov posol s týmto oznamom. Na známosť sa všetkým dáva mimoriadne dôležitá správa. Náš vznešený cisár Augustus vydal rozkaz sčítať všetok ľud. Preto sa musí dať každý zapísať v tom meste, z ktorého pochádza. Na sčítanie ľudu bude dohliadať náš veľkomožný miestodržiteľ Quirinius. Kto tento rozkaz nesplní, bude prísne potrestaný. Mária, dnes sme ste hlásili cisárovo nariadenie. Počula si ho? Áno, Jozef, počula. Pretože náš rod pochádza z Betlehema, tu v Nazarete nás nezapíšu. Musíme sa vydať na cestu. Vyrazíme o 3 dni. Priprav prosím ťa potrebné jedlo. O ostatné sa už postarám. 3 dni ubehli ako voda a Jozef s Máriou sa vybrali na cestu. A bola by som zvedavá, ako sa im vodilo a či šťastne dorazili, lebo v tom čase na kraj zasadla už naša sestra Zima. Ale táto ešte stále nie je. Otecko, ukážem vám, čo ste ešte nikdy nevideli. Ježiško, náš nový kráľ sa nám narodil. Rýchlo, poďte. Dcéra moja, sme radi, že ťa vidíme. Ale poď chvíľu, sadni si a oddychni si. A povedz, o akom kráľovi to vlastne vravíš? To bolo tak. Pripravovala som si lúky, lesy, záhrady, ale aj zvieratá na poriadnu zimu a akoby v tom čase nastalo sťahovanie národov. Ľudia putovali z jedného mesta do druhého. Zistila som, že cisár Augustus vydal rozkaz na ščítanie ľudu. To bolo ale šomrania na cisára. Prečo
prečo si to práve teraz vymyslel a prečo sa musia dať zapísať do mesta, z ktorého pochádzajú a nie v meste, v ktorom bývajú? No a medzi nimi putovali aj na prvý pohľad obyčajní ľudia. Jozef z Nazareta a jeho manželka Mária. Ľutovala som ich. Mali pred sebou dlhú cestu až do Betlehema. Navyše, žena čakala dieťa. Na rozdiel od iných vôbec nešomrali a to ich ani mesto Betlehem neprivítalo práve najsrdečnejšie. Veď počúvajte, čo vám rozpoviem. Mária, vidíš, aká si statočná? Vydržala si prísť až sem. Aha, už sme tu, už sme v Betléme. Teraz už len nájsť niekde nejaký hostinec, kde by sme prenocovali a ráno sa pôjdeme dať zapísať. Pokoj vám, dobrí ľudia. Mohli by sme u vás prespať? Nie, u nás nie je miesto, všetky izby sú už plné, musíte skúsiť inde. Pokoj vám, dobrí ľudia. Mohli by sme u vás prespať? Nie, ani u nás nie je miesto a vôbec máte peniaze? Nie, sme len skromní ľudia. Prišli sme sa dať zapísať. Skutočne nie je u vás voľné miesto? Už som povedal, že je tu plné, vráťte sa odtiaľto. Ach, Jozef, čo len bude s nami? Neboj sa, Mária. Keď je plno v hostincoch, spýtame sa nejakých dobrých ľudí. U nich sa určite niečo nájde. Zdravím vás, dobrá žena. Neviete o nejakom mieste, hociakom, kde by sme sa na noc mohli zložiť? Tuto moja žena Mária je tehotná a už sa blíži jej čas pôrodu. Jaj, kdeže v takúto hodinu je už všetko plné, aj keď jedno miesto by sa tu predsa len našlo. Tam na kopci, sú tam na štole, skúste sa ísť pozrieť tam. Ďakujeme ti, dobrá žena. Nech ti to dobrý Boh odplatí. Bolo mi ich veľmi ľúto. Nocľah sa našiel iba v maštali. Pomyslela som si, Mária to určite nevydrží a Jozef bude hromžiť na všetkých, že nemajú súcit s Máriou. Ale oni síce boli veľmi unavení, neponosovali sa. Chválili Boha za všetko, čo im dal. Boli naplnení akýmsi tajomným pokojom, ako by očakávali niečo nezvyčajné. No a to je práve to, prečo vás volám. Ježiško, náš nový kráľ sa nám narodil. O polnoci sa na oblohe rozžiarila neznáma hviezda a teraz sa krajom nesie anielský spev. Aha, tu sú nejakí pastieri. Pomoc, strašidlu! Čo chceš? Odíď od nás preč. Nebojte sa, ja som anjel Gabriel, poslaný od najvyššieho Boha, aby som vám oznámil, že sa v Betleheme narodil náš Spasiteľ. Choďte teda a poklonte sa mu. Hviezda, ktorá na nebi najviac žiari, vás k nemu privedie. Počuli ste to? Narodil sa nám Spasiteľ. Tak čo tu teda ešte robíme? Poďme, bratia, poďme sa pokloniť nášmu novému kráľovi a dary mu zaniesť. Ja mu donesiem ovečku. Ja mu zoberiem kožúšok, aby mu bolo teplúčko. A ja mu vezmem žinčice a syra. Poďme teda a nemeškajme. Tak vidíte, deti moje, narodil sa nám náš Spasiteľ. Teraz sa už môžem konečne odobrať na odpočinok a privítať nový rok. Lebo som si istý, že v mojom trvaní sa dnes rodilo niečo krásne a silné. Dnes sa nám zrodila nová nádej pre naše životy. Ale predtým ešte ako sa poberiem, poďme sa mu, deti moje, pokloniť.
bardzo serdecznie dziękujemy naszym gościom ze Słowacji. To jest dla Was słodki upominek do podziału, dla wszystkich. Serdecznie dziękujemy. Myślę, że całą historię ewangeliczną o narodzeniu Pana Jezusa z tego właśnie przedstawienia byliście w stanie wszystko zrozumieć, tak? Nawet w języku słowackim udało się. Jest sporo słów podobnych, tych do naszego polskiego języka. Słowacki, słoweńskie nasze gdzieś tam korzenie. Serdecznie Wam dziękuję. Zapraszamy na słodki poczęstunek, a szanownej publiczności i wszystkim tutaj zebranym dziękujemy, bo w tym momencie zakończył się 10. międzyszkolny konkurs Jasełek Gloria 2013. Jurorów proszę o bardzo burzliwą debatę, aby ten werdykt był dla wszystkich zespołów bardzo dobry. Dziękuję jeszcze raz wszystkim, dziękuję publiczności i zapraszam, jak zdrowie pozwoli i siła, na przyszły rok. Dziękuję uprzejmie. A galera canta assim, ó. Se você me olhar, vou querer te pegar e depois namorar. Curtição que hoje vai rolar. Gata, me liga, mas tarde tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gustavo Lima. W zasadzie może tak. Powiem dwie rzeczy o tym, które by trzeba było zapamiętać, jeśli już odwiedziliśmy to miejsce. Pierwsze to będzie tak, że kościół ten jest związany z osobą Jana Pawła II, papieża, i z objawieniami Matki Bożej w Fatimie. No to... No, že vlastne toto sanktuárium alebo tento kostol je spojený s dvoma teda osobnostiami, s Janom Pavlom II, s papiežom, veď jasné, a potom ešte s nejakými... So zjaveniami, hej, z Fatimskej Panny Márie, so zjaveniami. I kiedyś tu była tylko kaplica z figurą Matki Boskiej Fatimskiej. Iba kaplnka tutaj tym I kiedy w 1981 roku był zamach na życie papieża, to 13. maja w 81, kiedy na Jana Pawła strzelali. Tak właśnie zebrali się tu wierni, żeby się modlić za jego uratowanie, za uratowanie jego życia. I takie postanowienie uczyniono, że jeżeli on przeżyje, to wierni w tym miejscu wybudują tutaj ten kościół. I to się nazywa votum. Votum za uratowanie życia, czyli taki dar, podziękowanie dla Boga za to, że papieża uratowano. I jak budowano ten kościół, w fundamentach jest zamurowany różaniec papieski, papieża i kamień przywieziony z Fatimy. To są dwa takie symbole. V základe toho kostola je vlastne ruženec svätého otca Jana Pavla a vlastne kameň z Fatimy doniesli. Vlastne v základoch tohto. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, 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 tchu. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, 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 tchá. É isso aí, galera. Esse é um novo hit do João Lucas e Marcelo. Tchu-tchá-tchá! Cheguei na balada doida.
doidinho pra piritar. A galera tá no clima, todo mundo quer dançar. O Neymar me chamou, disse faz o tchu-tchá-tchá. Perguntei o que é isso, ele disse vou te ensinar. É uma dança sensual, em Goiânia já pegou, em Minas explodiu, em Santos já bombou. No Nordeste as mina faz, no verão vai pegar. Então faz o tchu-tchá-tchá, o Brasil inteiro vai cantar. Com João Lucas e Marcelo eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu-tchá-tchá, tchu-tchá, tchu-tchá-tchá, eu quero tchu, eu quero tchá. Już 10 lat organizujemy ten konkurs w Zakopanem. Aké vekové kategórie sa zúčastňujú tejto súťaže? W tym konkursie biorą udział malutkie dzieci z przedszkola i uczniowie szkół podstawowych, polskich szkół podstawowych, czyli do 12 roku życia. Aký je hlavný zmysel tejto súťaže? Zależy nam na tym, żeby tą piękną tradycję o narodzeniu Pana Jezusa przekazywać z pokolenia na pokolenie, żeby ona zawsze trwała. Ako prebiehala celá súťaž? Zazwyczaj konkurs trwa 2 dni. W pierwszym dniu występują zespoły w kategorii współczesnej, a w drugim dniu w kategorii tradycyjnej. Przyjeżdżają do naszej szkoły przedszkolaki z Zakopanego i okolic i uczniowie szkół podstawowych z okolic. A w tym roku witaliśmy Was. Ako ste sa dozvedeli o našej škole? O Waszej szkole dowiedziałam się od putników, którzy z Polski wędrowali na Mariańską Górę i w Waszej szkole dostali nocleg. I opowiedzieli nam, że jest piękna, wspaniała szkoła, do której warto przyjechać i być może zechcą uczniowie wystąpić w naszym konkursie. I dlatego chętnie Was zaprosimy. Cheguei na balada doidinho pra piritar. A galera tá no clima, todo mundo quer dançar. O Neymar me chamou, disse faz o tchu-tchá-tchá. Perguntei o que é isso, ele disse vou te ensinar. É uma dança sensual, em Goiânia já pegou, em Minas explodiu, em Santos já bombou. No Nordeste as mina faz, no verão vai pegar. Então faz o tchu-tchá-tchá, o Brasil inteiro vai cantar. Com João Lucas e Marcelo eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu-tchá, tchá, tchu-tchá, tchu-tchá, tchá, eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu-tchá, tchá, tchu-tchá, tchu-tchá, tchá, tchu-tchá. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchá, tchá, tchu-tchá, tchu-tchá, tchá, eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchá, tchá, tchu-tchá, tchu-tchá, tchá, tchu-tchá, tchá. 오빤 강남스타일 강남스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일
Gangnam Style. Op, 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 오빤 Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 오빤 Gangnam Style. Hey, sexy lady. Op, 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 오빤 Gangnam Style. Hey, sexy lady. Op, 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 op. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자. 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자. 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자. 그런 감각적인 여자 나는 선호해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선호해. 내가 되면 완전 미쳐버리는 선호해. 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선호해. 그런 선호해. 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남 스타일. 강남 스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남 스타일. 강남 스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남 스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남 스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 비는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 비는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. You know what I'm saying? 오빤 강남 스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남 스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남 스타일. We are gonna dance into the sea. All I want is you, you're my sherry. Never seen a girl that's so jolie. All I want is you, you're my sherry, my sherry. Oh, oh, oh. Wzmacniać i kontynuować tą cudowną tradycję. Nic takiego nie odbyłoby się, gdyby nie tutaj wspaniałomyślność gminy Zakopanej, pana burmistrza. Dziękujemy bardzo za sponsorowanie i możliwość przeprowadzenia tego typu konkursu. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy również pani naczelnik Wydziału Kultury i Popularyzacji Zakopanego, pani Janie Staszak, która przekazała pamiątkowe książki dla nauczycieli przygotowujących jasełka. Jak również uczniowie Liceum Sztuk Plastycznych imieniem Kenara pod kierunkiem pana Janusza Jędrzejowskiego wykonali te oto statuetki Gloria 2013. Bardzo dziękujemy. Nie ma naszego jednego z jurorów, ojca proboszcza Tyberiusza z parafii, który nam tutaj sponsorował finansowo, ale dzisiaj nie mógł być. Jak również sponsorował nas również nasz szkolny sklepik Słodki Kącik, który za te słodkie poczęstunki, soczki i pączki bardzo im serdecznie dziękujemy.
W kategorii współczesnych dzieci młodszych otrzymuje przedszkole numer 3 w Zakopanem. I pierwsze miejsce w kategorii jasełek współczesnych dzieci młodsze otrzymują szkoły. Ex aequo. Szkoła podstawowa nr 5 w Zakopanem i szkoła podstawowa nr 9 w Zakopanem. Prosimy bardzo. Starszych. Trzecie miejsce otrzymuje szkoła podstawowa nr 1 w Zakopanem. I również pierwsze miejsce ex aequo otrzymują szkoły. Szkoła podstawowa nr 4 w Zakopanem i szkoła podstawowa w Małym Cichem. W kategorii przedstawień tradycyjnych dzieci młodsze otrzymuje przedszkole nr 7 w Zakopanem. Brawo. Nagrodę specjalną w 10. międzyszkolnym konkursie Jasełek Gloria 2013 otrzymuje Zakladna Szkoła z Materską Szkolą Świętego Krzyża Kežmarok. Všetci nie. Z tego miejsca chciałam serdecznie podziękować naszemu przewodniczącemu Komisji Jurorskiej za poświęcony czas, zaangażowanie i życzliwość. Panie Krzysztofie, bardzo prosimy. Bardzo serdecznie dziękujemy. Bardzo dziękujemy. Liczymy, że 11. konkurs jasełek też odbędzie się w tak licznym gronie i może będzie w dalszym ciągu międzynarodowym. To przypominamy, że był międzynarodowy. Dziękuję bardzo Pani Joannie Bąk z obecnej. Jasełkami odbyłyby się, także bardzo dziękujemy. Ja jeszcze będę na terenie szkolnym dziękować z tego miejsca dyrektorskiego, ale tutaj podziękujmy bardzo za zaangażowanie, też czas, siłę i chęci i za to, że pojechała tak daleko za granicę i poszukała nam bratnich dusz w Kežmarku. Dziękujemy bardzo. Dance
rozprávala. No chvíľu, sadni si a oddychni si a povedz. Żuwaczka, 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 hej! Żuwaczka, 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 hej! Żaba? I siąpes przez obez, przez zeleną łąku. I siąpes przez obez, przez zeleną łąku. Gonna dance into the sea. All I want is you, you're my sherry. We are gonna dance into the sea. All I want is you, you're my sherry. Never